My vo Veoli vieme, že v energetike je každá sekunda kritická. Ako líder v poskytovaní environmentálnych služieb chápeme plynulý chod ako nevyhnutnosť. Hľadali sme komplexné riešenie, ktoré zabezpečí prenos dát do dátových centier. Zvolili sme firmu Detect. Od základu navrhli infraštruktúru a klastrové riešenia. S ich odbornými znalosťami a podporou 24/7 sme mohli dosiahnuť, čo sme potrebovali. Zabezpečiť plynulý chod našej OT infraštruktúry. Od prenosu dát až po ich spracovanie a monitoring. Teraz sa môžeme sústrediť na to, čo robíme najlepšie. Dodávať energiu tam, kde je potrebná. Do vášho domova. Detect. Váš partner na ceste k inovácii. Detect. Friendly IT Specialist. Spoľahlivé IT riešenia.